ktorý by mal spolupred úpravu. Nie, nechápem. Na nočný stôl. Ja vlastne... Nezdržujem vás. Ja vlastne ani neviem, ako ten chlap vyzerá. Bezstredný rok. No, ale málo tých sliečal. Tak napríklad, keď ma to s ním prestalo baviť, tak som si predstavovala, že sa so mnou miluje napríklad Anthony Hopkins. Vyskočil som, oblečený z postele, pred ten vešiak urobil som. To je sa nepáčilo, no? Pik! A potom mi ako keď nedočkala, tak som rozprával válku. A napriek tomu, že som ju rozprával aj tiskom, tak sa mi ju podarilo dať doma do pôvodnej podoby. No, teda podoby. Takže vy pochádzate z dediny. Áno, z dediny, no, tak z dediny. Máte rada zvieratka? A tak, mávala som psa. Psa? Takého nejakého psa? Nie, zvita. Tak toto je pes. Prosím vás pekne, to nie je pes. Toto je pes. Ja si pamätám časy, keď ešte Bernardíny roznášali po dedine mlieko. To už si teda riadny pamätník, no. A dnes už Bernardíny... Kolera bola, čo mal. Svrat bol. Rôzne 30-ročné vojny boli. Voľby na čarodejnice boli, no. A kapusta sa šliapala nohami. A akými, no. A aj rôzne choroby a inkvizícia a popravy rôznych zbojníkov. A akí to boli chlapi? No tak chlapi, ste, ale ženy to mali vždy k histórii oveľa horšie. Viete, taká žena, tá to má napríklad. Zoberte sa také práve prvej noci. A prosím, to sa nedá porovnávať. Muži sa mali v histórii vždy horšie. No tak taký muž, prosím vás pekne, od svitu do brku na Pánskom, potom ešte do polnoci na zaobienku a keď si ho vyliezla nejaká grovkyňa, tak ten východcom do Pánskom aj nestihol. A hneď bol pri ňom dráp. Čo je toto? Ako to, že si sa zapísalo hodinu neskôr? Čo toto je? Piťu ten pič a takú mu cez oné? Cez ľadvie?